Vítajte u ďalšieho videa a toto videjko je také, že sa vám chcem ospravedlniť za to, že tie videjka, som si všimol, že oni šuchotajú a neviem čo všetko. Tak by som sa vám chcel dopredu ospravedlniť a potom no tak. Ale dúfam, že ste si všimli, že ja som, lebo ja už som to hovoril v jednom dieli Subway Surfers, že pardon, že tam mám proste ako keby dievčenský hlas, ale ja som chlapec. Ale ja som sa vám tak chcel ospravedlniť za to šuchotanie a budem sa snažiť videá robiť na tých 40 fps a s kvalitou 360 až 480p. Tak ďakujem za porozumenie. Ahoj.